Mnoho ľudí predtým, než si vyberie svoje nové bývanie, si vopred určí parametre, ktoré by malo to bývanie spĺňať. Patria medzi tie vaše lokalita s dostupnosťou ku všetkému, čo potrebujete, priestranný byt, slnečný byt, vkusne zrekonštruovaný, tak zbystrite pozornosť. Volám sa Michal Moroza so spoločnosťou Equilibrio Real. Vám dnes predstavujeme trojizbový byt vo Vranove s bonusom na záver. Nech sa páči. V blízkosti nájdete multifunkčné ihrisko, školy, škôlky a verejnú dopravu. Tiež sa nemusíte ďaleko presúvať na nákupy, pretože obchody sú v pešej dostupnosti. Byt je priam ideálny pre rodiny s deťmi. Vďaka svojej dispozícii bude mať každý člen rodiny svoje vlastné súkromie. Prešiel kompletnou rekonštrukciou, pri ktorej sa vymenilo bytové jadro a elektrické rozvody. Ako som vám sľúbil na začiatku, mám pre vás pripravený ešte jeden perfektný bonus. Pozerajte. Nádhera však. Ak si chcete aj vy vychutnať kávičku pri takomto krásnom výhľade, neváhajte ma kontaktovať a dohodneme si spolu obhliadku. Dovidenia.